Štvrtý diel podcastu hasiči.top. Dnes našim hosťom dievčatá z Blažoviec. Vítajte medzi nami. Ahoj. Ahojte. Tam. Ahoj. No a ideme sa rozprávať o tom, aká sezóna je za vami, ako sa vám darilo, ako ste možno začínali a tak ďalej. A máme pre vás pripravené aj divácké otázky. Super. Takže dnes to bude pestré, dnes to bude trošku iné a verím, že aj veselé. Prvýkrát tu máme ženského hostia, prvýkrát tu máme dvoch hostov. Takže tešíme sa na vás. Dobre, vaše začiatky. Ja ešte možno sa patrí vás predstaviť. Dada, Radka, Blažovce, okres Turčianske Teplice. A máte za sebou ligy ako Turčianska hasická liga, NHL-ka Žilinského kraja. Tento rok to bolo všetko. A nejaké kola Severoslovenskej hasické. To áno, ale ligy iba teda THL a NHL-ka pre tento ročník. Super, takže ako ste začínali. Kedy to bolo? Určite to nebolo až tak dávno. No to je asi tvoja parketa, lebo ja som na Blažovciach nie od úplného začiatku. Kde si začínala ty? Ja som začínala ešte ako za detských čias. Ma vychovali, dá sa povedať, v kláštore Poznievam. Čiže to boli také tie moje začiatky a potom už to išlo nejako do ženskej kategórie a v 2014 prišiel ten zlom, že ma potrebovali práve Blažovce na okresné kolo. Chýbala im tam baba a už to nejako tak išlo ďalej a ostala som tam až do dnes. Takže už som pri babách, už som aj vo funkcii veliteľa, takže... Pekne. Takže sa to rozrastá, no. Dobre, ako začínali Blažovce? Lebo Blažovce pred vami asi ani neexistovali. No, existovali. Okay. Existovali, len už to predtým si v podstate nepamätám, ale ja som začínali sme zhruba v roku 2011, ale začínala som ako dorasteneckej kategórie, ako s chlapmi, kde sme boli zhodou okolností dve baby na prúde a nejako sme pobehali tak pár súťaží, ale potom sme sa rozhodli, že teda poďme teda do ženskej kategórie, lebo s chlapcami na prúde baby to nie je moc dobre. Tak sme zohnali teda baby a potom sme teda začali ako dorastenky a postupne potom ako ženy. Takže zhruba od 2011 teda sú ženy v Blažovciach. Pekne. A odtedy teda, ty si tiež už od 2011? Či v ktorom roku? Presný rok ti nepoviem, ale na Blažovciach konkrétne 2014 a predtým v kláštore Poznievom mohlo to byť rok, dva, to som si už nemoc istá. Tam to bolo pri babách, za ženy, ale ostala som teda. Takže tie rozbehy sú dávno? No, už ani roky si nepamätám. Ale medzi tým teda prišli aj nejaké úspechy a nejaké súťaže, od ktorých si vás všetci pamätajú a preto prišlo aj tak veľa diváckých otázok. Pamätáme si aj teba. Áno. Od roku 2016, kedy sme prišli do NHL-ky. Takže odtedy to vlastne ťaháme, dá sa povedať, aj s tebou. Až na pár výnimiek. Koronové prestávky vy ste ani nemali. My sme jeden rok nemali súťaž, jeden rok nebol, ale tiež ti nepoviem, ktorý. Áno, Blažovci sú úplne super v tom, že to je veľmi malá dedinka, úplne tam veľké akcie. Nie je prečo ísť, ale tie akcie hasičské sú teda pamätné. Kto pozná hasičský maratón, tak určite vie, o čom hovoríme. Kto nepozná, môže si to pustiť, lebo každoročne robíte záznam a my tu tiež budeme púšťať nejaké ukážky z toho záznamu. S tvojou pomocou na mikrofóne, samozrejme. OK. Dobre. Prečo sa Blažovce rozhodli robiť také veľké súťaže? Lebo ak teda hovoríme, že nejakú hasičskú minulosť tá obec má, tak minulosť súťaže určite nemá. No práve, že my sme začali, ako sa to začalo celé rozbiehať u nás na tých Blažovciach, či už to teda boli s tými chalami, alebo už potom aj ako ženy, ako dorastenky. Mali sme dve družstvá a v podstate potom už sme začali, takže nejako, že tak správne je súťaž. A začala tá súťaž ako, myslím si, že minimálne v roku 2013 sme už určite robili súťaž. Jasné, ale tu existujú súťaže z roku 1970. Áno, ale predtým sa teda nerobili. Predtým robilo len sa tak občas nejaké okresné kolo alebo niečo také. A potom, keď už sme začali my títo mladí, tak už sme začali, tak poďme robiť aj my tú súťaž, aby sme boli aj my u nás. Aby sa u nás vlastne, ľudia sa nás pozreli aj doma, že nie. Čím je iná? Lebo tak to poďme približiť, čím je iná. Hasičský maratón, to je napísané pri ceste, to každý nájde. Ja ešte vždy miniem ihrisko Blažovec, aj naposledy som išiel. To sa máš chváliť. Neviem tam trafiť, ale lebo vždy si myslím, že viem. Dobre, ale je to kúsok od cesty, hasičský maratón a čo všetko teda tam je? V prvom rade dáme teda lepšie tabule, väčšie tabule. Hlavne pre teba. Keďže už bola aj v Moškovci, takže dáme ešte neviem kde. V Čaci musel začínať tabule, vieš? Dobre.
Okay. Dobre. Čím je iná? No hasičský marathon, keď si sme to v podstate robívali aj dennú súťaž, kde nás... Tento rok bola tiež aj detská? Áno. Losovačka a tá nočná, ale tie denné sa robili ešte vlastne, keď sa tá behávala tá Turčianska hasičská liga tak aktívne. Bolo síce kolo aj tie helky teraz v rámci nočnej, ale tie denné sme už tak nechali. Je tu aj veľa organizovania, byť niekde, dá sa povedať, neviem koľko dní na nohách, lebo všetká tá organizácia, čiže je toho veľa. Takže už sme trošku upustili, zabavíme sa na losovačke a potom až do rána beháme. Áno, losovačka u vás je taká pamätná, tam chodia družstva nielen zo Žilinského, Trenčianskeho kraja, sem tam sa tam nájde aj nejaký český tím, že naozaj to je zďaleka, z Oravy, nemalou tímov. No jasne. Čím je tá losovačka taká priťažlivá, alebo čo je také super na nej? Ja som to nikdy nebežal. Pre mňa aj každá súťaž losovačka, keď sa postavím tak na budúci rok ti zabezpečíme miestne. Ty si na rok s nami odbehneš. A dáme ti vylosovať a odbežíš s nami. Dobre? Máme ešte pol roka. Dobre. No nezabudneme, ty trénuj už teraz. Toto vystrihnem. To tam nechajte, chlapci. Dobre, a teraz trošku opíšme tú losovačku. No losovačka ako taká je v podstate o tom, že družstvo si štandardne nachystá základňu tak ako vždy. Takže príde teda na štartovnú čiaru a tam príde teda niekto od nás s klobúkom a tam si vylosuje, čo ide bežať. Takže všetci takí nadšení, väčšinou s úsmevom, tak aj tu na to. A mne sa na tom páči to, že to nie je také ako každá súťaž, že idete, že áno, taký čas ideme. Ale tam všetci tleskajú každému. Čas je 50 a všetci sa smejú a tleskajú. No, to je podľa mňa na tom také úžasné. To je pravda, no. Záleží, kto to komentuje, lebo ja som raz okomentoval. Raz aj meškal, to ti nezabudnem, som si to nechal na mňa. Takže na budúce ti to... Nabitý letný program, čo ti poviem. Máte to úplne aj bez sezóny. Ale podstatné, čo som chcel ja povedať, že ja si pamätám, že raz som komentoval jednému 15-ročnému dievčaťu, pozdravujem ho, bude mať 18, takže už to pochopím, že ona si vybrala rozdielovať, že ona sa chudák tak rozplakala, že potom sa stratila a nikto ju tam nevedel nájsť asi hodinu. To sa mi niečo marí, to bolo u nás. Áno, to bolo u vás asi 2-3 roky späť. Niečo sa mi teraz takže, ale neviem si to úplne vybaviť. Že... Ona až neskôr priznala, že ten môj komentár sa jej dotkol. Takže losovačka je naozaj veľmi zaujímavá záležitosť. A tak píšete aj to, že tá losovačka ide teraz aj na viacerých súťažiach, že neviem ani, kde sme tu boli, ale tiež, že pozývame na losovačku a na také, že není to iba u nás, ale že tie družstvá chcú sa zabaviť aj inak, že je to super, že nie to vieš iba o tej rivalite, ale že poďme sa zabaviť. Nie je to o tých 13 sekúnd. Je to úplná sranda, však aj my sme to zobrali ako najväčšiu srandu na domácej pôde. Pokazili sme, čo sa dalo, pomohli sme si, ale stalo to za to, no. Dobre, častokrát u vás ešte to končí aj diskotékou. Sem tam nejaký youtuber sa tam myhne. No. O čom rozprávaš? No mali ste tam z farmy alebo z čoho? To bolo v 2017, vedela, aký youtuber to spevák. OK, kto to bol? To bol Reza, prišiel ešte tedy s tou, dá sa povedať, teda ešte priateľkou, s tou Boženkou. Tak sa tuším volala Boženka. Božanka. Hej, a tak spravili šovku. Bola im zima na Turci, potom odišli. Takže, ale tiež to bolo také, že aj tí ľudia sa vyfotili, že tá farma, nehovorím, že teraz nie je nejaká populárna, ale vtedy to bolo také, si myslím, že viac. Takže bolo to také zaujímavé. Ale mne to preto utkvelo v pamäti, lebo ja som dlho googlil, že kto to vlastne je. Takže uveď ho, on tu je taký slavný a ja som ho myslel googliť, že... A teraz už ani taký slavný, neviem, či je, či není. Ale už nepočuť o ňom až tak. Za to vy slávne rozhodne ste. Máte za sebou veľmi úspešnú sezónu roku 2023. Čo všetko ste zažili? Tak tento rok sme sa pustili do 2 líg, teda cez deň sme sa venovali Turčianskej hasičskej líge a v noci sme si, dá sa povedať, odbehli nemalé kilometre aj na nočnú hasičskú lígu Žilinského kraja. A keďže máme aj ťažko, dá sa povedať, sklbiť nejaké naše spoločné tréningy, tak v rámci tej dennej sme sa chceli aj rozbehať, aj byť proste aktívnejšie, lebo nie teraz stále sa nám dá vycestovať aj na tieto žilinské súťaže kvôli práve aj tej zostave, že sa to nejako, dá sa povedať, aj mení. Takže sme to poňali tak tréningovo tie denné. Tam sme sa umiestnili na bronzovej priečke v celkovom hodnotení.
A v NHL to bolo teda zaujímavé a napäté do posledného konca, keď to tak zhrnieme. Akože dievčatá z Hliníka, tam sa musí nechať, akože famózne útoky predvádzali, čo sa týka, tuším, aj predmiera, aj v Hornom Vaničove. Bola tam tá rivalita dokonca. Ani nechcem povedať, že rivalita, lebo ja som to aspoň tak nevnímala, ale že to bolo takéto napäté, lebo aj keď sme už mali posledné kolo, dá sa povedať finálové na Blažovciach, tak to bolo, že buď alebo. A tam prvá trojka ešte bola taká veľmi blízko pri sebe. Babi Skolarovi ste vytreli kocúra, dá sa povedať, a tým, že my sme tiež organizovali, unavené sme boli, je toho aj veľa, takže sme išli tak z posledných síl. A vyšlo to, ako vyšlo, a tešíme sa po 5 rokoch teda víťazstvu znova v NHL. A z NHL postup na Superpohár. Presne. Dobre. V NHL tento rok aj veľmi dobré vzťahy, aj tí dievčatá navzájom si pomáhali, bolo to také milé v tomto ročníku. A v podstate aj v ročníkoch minulých, ale tým, že to bolo veľmi vyrovnané, dala by sa očakávať nejaká rivalita, ale navzájom ste si aj odbehli za... Hej, že bolo to také fajn. Tak sa poďme plynulo prehúpnúť do toho Superpohára. Superpohár Kuty 2023. Čo ste tam dali? Hneď široké úsmevy. Bola to jazda. Bola to jazda od začiatku výletu po koniec výletu, keď to tak nazveme. A začalo to asi ubytovaním. Úplne klasicky, ideš niekde ďaleko, bolo to vyše 200 kilometrov, ubytovanie, všetko zarezervované. Už nebolo z čoho veľa vyberať, lebo všetko bolo vybukované, však predsa to bola jedna z najväčších súťaží na Slovensku, dá sa povedať. Takže sme si tak povedali, dobre, taký klasický Intract to vyzeral byť. Tak prežijeme, veď to je jedna noc, tak sme viacerí, nejdeme tam akože nejako same, takže veď to zvládneme. No a my sme dorazili do Šaštína, bolo asi niečo po 8 hodine. A taká ostrá teta na nás vybehla, že sme sa prišli ubytovať, že kto sme, čo sme, musela preveriť všetko, no strach išiel z nej veľký. No a už keď sme kráčali už na to poschodie, keď sme tie papierovačky vybavili, tak strašne veľa takých si videl, že to nie sú Slováci a slovenskí ľudia. Iba také hlavy z kuchynky, z izby, Pani Bože, že to kde sme, vieš, že či máme nejaký kaser so sebou alebo niečo. No a potom sme sa dozvedeli, že to boli Gruzínci. A oni také pohľady, ako keby prvýkrát v živote vidíš ženu, vieš, aby batohy, všetko dobre, že sme celé... Ale po 3 mesiacoch... No akože išiel strach, akože nevedel si čo čakať, tak pani nás ubytovala na konci izby, hej, iba tak chodili, im to bolo jedno, oni pootvárané dvere, ako robotníci, hej, ale to boli ako internát, ale tak ako robotníci, no. No a potom sme natrafili na to a sme sa dozvedeli, že sú tam ešte ubytovaní hasiči, pozdravujeme Hendrichovice, týmto na východ, takže sme tam neboli same, sme sa nejako tak skamošili ako hasická rodina, keď to nazveme. No a potom prišlo ku takému incidentu, milému, vtipnému. Prepneme na mikrofón 2. Ona ti dopovela, to musím predýchať teraz. Tým, že sme tam akože stretli tých hasičov, tak sme sa nejako dali dokopy do reči, riešil sa celý slovenský superpohár, zabávali sme sa. No a čo sme mali so sebou šoféra a vlastne ešte ďalšieho člena, tak vravíme, že pre Boha sú tu takí ľudia, že nemôžeme ich nechať len tak na izbe. My sme ich zamkli. My sme surovo chlapov zamkli na izbách a teda že ideme za hasičmi, ideme pokecať. No a my, keď sme im to povedali, keď sa oni spýtali, že či sme same, a my, že nie. Kde máte chlap? My sme ich zamkli na izbe. A oni taký výbuch smiechu. A až potom ti to tak celé docvaklo, že vlastne čo si ty povedal a čo si spravil, lebo si to myslel dobre, v rámci bezpečnosti. No a to sa už potom ťahalo celý ten výlet s nami. Ale ono to bolo kvôli tomu, že my sme chceli, aby nám do vec nezobral. Ako fakt nás nenapadlo to, že chlapov ste zamkli na izbe, aby ste išli za ďalšími chlapami. Až teraz tak človek tak na tým... A hej, že úplne ti to tak nedoplo v tej chvíli, že videl si, akí ľudia sa pohybujú, tak kvôli bezpečnosti zobrali sme kľúče, lebo im to bolo fakt jedno, oni mali tie izby pootvárané, tam kade kto behal, že... Môžete pre tých svojich chlapov porozprávať zážitky z Hendrichovca. Ale tak oni sa to potom dozvedeli, no. Jeden nostal z toho ako Rottweiler a druhý ako Pitbull. Takže to bolo také zaujímavé. A samotný priebeh slovenského superpohára nechám asi tebe.
Od rána do rána, hej? Od rána do rána. Ale tak ako super pár, my sme sa tešili, že sme tam v podstate po 5 rokoch. V Čaci bol naposledy 2018. No čo sme tam teda my boli? Boli aj pomedzi to nie roky, No ale... jasno. Potom sme neboli. Veľa sa zmenilo? Tak určite sa zostava zmenila. Nie úplne. Myslím aj tak, že super pohár. Lebo Kuty boli druhýkrát, neviem, vy ste boli prvý? My sme boli... Ja som tam v podstate bola s Krupinou, s babami s Krupinou. Ale to už Lášovci sme boli prvýkrát. Tak poteší ťa to, vieš, keď postupíš z RHL-ky a po toľkých rokoch, ako ono, tá liga, ako som vravila, to bolo napäté do posledného konca, čiže to vôbec nebolo isté, ideme, neideme. Čo ma mrzí, že aj babi z Kolárovic nešli, hej, tiež by som to takisto ako aj babám z Hliníka dopriala aj im, akože tam sa nedá niekomu ukrivdiť alebo niečo, tie výsledky boli famózne, dá sa povedať každú súťaž. Takže bolo to veľmi príjemné, že sme postúpili, bol to zážitok. Boli to aj nervy. V akom smere to bol zážitok? Tak z hľadiska aj toho športového, že vidíš tie iné družstva, že nevidíš to, čo ty každý víkend, tie isté, hej, že tam tie ženy, aj čo sa týka Liptovskej Teplej, aj Spišská Sobota, to tuším bola tie 15 na prúdoch, to akože to bolo nádhera sa pozerať. A celkovo tá atmosféra okolo toho, že ono ťa to zároveň aj poteší a zároveň si povieš, fú, že krásny čas, ale my sme si to išli hlavne, že užiť. Pomeň na výlet, nech to dopadne, ako dopadne. Že ešte sme si tak vravili, že bolo by super skončiť v prvej 10 a ono sa to podarilo, vieš, že my sme boli úplne že spokojné. My sme spokojné odtiaľ vlastne odchádzali. Ktoré ste skončili? 7 z 25 to bolo. Alebo 3, lebo niekto sa tam tušil zúčastnil. A pamätáte si aj tam tie rýchlejšie zostreky? To ti neviem, 18-13 to bolo, alebo 18-16. Okay. Bola to najnižšia 18, no. No, to sme si zabezpečili z prvého pokusu a z druhého. To aj to čakanie, aj tá únava, všetko, aj vie to už potom nejako moc. My sme vás pozerali v televízii. Takže ono to bolo také, no, že uvidíme, skúsime dať do toho všetko. Ja som mala tiež problém nástrojí. Skúsili sme, na jednom prvé vyšlo, na druhom nevyšlo, ale tešili sme sa z prvého pokusu. No fajn. Vy takýchto vtipných výletov máte na konte ďaleko viac? No, záleží na čo narážaš. Absolútne, že ja tu mám len poznámky. Že v zahraničí. No, boli sme v zahraničí. Dá sa to povedať úplne zahraničí. Nešli ste cez hranicu, ale... Nešli sme ani cez žiadnu hranicu, ale pre nás tá zahraničná súťaž bola e-mail. E-mail je, ak si dobre pamätám, pri Komárne. A to bolo v čase covidového obdobia. Tých súťaží po okolí nič a my sme chceli si niečo odbehnúť, že poďme si spraviť výlet. Tak sme sadli do nášho veterána, hej, ten nás odviezol, išli sme 174 km do Imela, ale predtým sme sa ešte zastavili v Šuranoch. Tam mali také prírodné kúpalisko, vieš, a ľudia, kade sa, také typické leto. No a mali sme na sebe trička, klasické DHZ Blažovce a prišiel za nami taký chlapec, mnoho majú okolo 15-16 rokov, že vy ste hasičky a ja som hasič a ja vás o týždeň pozývam, my máme okresné kolo, ale tak okresné DPO, vieš, ale opäť taký zlatý. No on sa chcel odfotiť s nami pri našom aute, tak sme sa ešte v Šuranoch fotili. Takže to bolo také milé, vieš, že niekto za tebou príde a jedno, či ťa pozná ako DHZ-ku. Alebo nepozná, ale ten pocit, vieš, že tam sa ukázalo, to sa povedať, aj to zase tá hasická rodina, že to bolo také príjemné. No a vlastne v e-maili sa konala nočná súťaž, no a my sme sa preto cítili ako v zahraničí, lebo si tam prišiel a tam všetci po teba po maďarsky, to bolo neskutočné. A si pamätám, že ja som išla platiť štartovné. Prídem tam, vrám, dobrý večer, Blažovce ženy. A ona tak tá baba na mňa pozerala, že čo, že ona nerozumie. Prvno, ja neviem po maďarsky, vieš. Tak zavolala ďalšieho chalana, tak zase dobrý deň, Blažovce, ženy štartovné. Nič. A až potom prišiel jeden, čo beháva za e-mail, ten akože vedel aj po slovensky všetko v poriadku, konečne máme zaplatené štartovné, my si dneska hádam aj odbehneme. No takže keď sme boli v tom e-maili, všetci tam rozprávali po maďarsky, nikto po slovensky. A všetci sa nás ešte tak pozerali, ako keby sme boli z inej dimenzie. Tak zrazu prišiel Ujo z Dežeric, vtedy aktuálny tréner Báb z Dežeric, že ahojte, babi, chvála Bohu, konečne tam bol taký doktor rozprával po slovensky a že vám rozumie, že nekúka po vás. Tak sme sa s ním tam celkom dosť dlho rozprávali. No. Ale paradox je, že e-mail bol aj u nás na súťaži už. Ano. Ja si ich pamätám. A minulý rok, tuším, to bolo minulý rok dokonca 2 družstva.
Takže to bolo Oni ešte super. A boli ešte aj na losovačke, asi tam museli prekladať, že čo vlastne idú bežať. No. Áno. A oni potom jeden rok prišli ako Nesvady Immer Mix, tuším. Áno. Neviem, či to nebolo minulý rok a pred 2 rokmi prišli ako 2 imelské družstva. Ale tak milé, keď ti to niekto vráti, vieš, tú účasť, že o to sa aj my snažíme, keď niekto príde k nám, snažíme sa tam ísť, ale tak nie vždy to vydá. Či časovo, či sa niečo kríži, alebo Nie vždy ste jazykovo vybavené. No, musíme sa doučiť maďarčinu asi. OK. Z tých veselých zážitkov teda je toho ďaleko viac. Hej, už len keď si zoberiete cestu na najväčšiu súťaž Ďurďove a cestu z Ďurďového. Tak na cestu v Ďurďove si ja nepamätám, lebo ja som už v tom čase bola v Ďurďovom. Ja som tedy bežala za dievky z Kanianky, takže ja som zažila cestu späť, ale od začiatku ti asi viacej povie Radka. Ono to vôbec nevyzeralo nejako inak, ako na každú inú súťaž. Len sme prišli, teda išli sme smerom Rajecké Teplice a zastali sme tam na pumpe. Neviem, tuším, že sme... Poznala? Nie. Dobre, tuším, že sme tam kúpali stovku do mašiny. No, sme vlastne zastavili pri motor a v tom, že ale už sme vlastne nikam nešli, lebo nám to nešlo naštartovať. Tak teraz čo? Boli tam takí chlapci, ktorí zbehli a že ideme štartovať cez káble. Jasné, že to nenaštartovalo. Takže sme to roztlačali na benzínke v Rajeckých Tepliciach a prišli sme do Ďurďového. To ten Mercedes? Jasné. Ten si zažil ešte. Takže ste to tlačili až do Ďurďového. Ešte z Ďurďového domu. No. Ale tak ako tam sme prišli. Už horšie bolo potom z Ďurďového, už tým, že sa aj stmievalo a Ďurďové je zase súťaž, kde chceš trošku zostať, je to zase povedať tiež veľká akcia na Slovensku. Čiže už sa stmievalo a my ešte v tom, že na Staškové je súťaž. Poďme cestou na Staškov z Ďurďového. Sice na nás strekové terče, ale tak nevadí, veď nejako bude, to už bolo, tuším, to už bolo po Galante, alebo nebolo? To ešte asi nebolo po Galante. Tak rekúpame do Staškova, no ale už pri Povazkej Bystrici už nám auta blikári, že už je svetla. No a ako náhle auto zastalo, nenaštartovali sme, takže prebiehalo zase roztlačanie, tuším, že 2-krát sme roztlačali. No a už potom všetky plány sa zrušili, samozrejme je dojsť domov bezpečne. Tak tedy ešte bol z Rakova Dušan, teraz ho aj pozdravujeme, lebo dá sa povedať, on nás doprevádzal domov. Takže síce bol na motorke, ale išiel, bol na motorke, no, ale išiel celé strečno pred nami, my úplnej tme, bez svetiel. Takže to bolo tiež, že boj s časom, dá sa povedať. Ale prišli sme v poriadku domov, no. Ale toľko šťastia sme už zase nemali minulý rok, no, po predmieri, že sme došli šťastne domov. Tedy nám skrížil cestu Jeleň, rovno fakt 7 km pred Zbrojenicou, co sme už babi vykladali, už sme sa rozvážali. Tak už do spánku som sa rozobudila na krík a už som videla iba kopytá, ako letia. No, čiže čelné sklo aj na to telku, dá sa povedať, sa menilo všetko, ale v prvej paču, či je šofér v poriadku, lebo tá jeho strana sklo všade, tie malé kryštaliky. Takže to bol tiež taký nepríjemný zážitok, to mi ostalo kvázi až do dnes. Keď ja večer sednem za volant, tak s takým rešpektom, že už iba pozerám, kde sú oči. Takže už to musím nejako prejsť. A z toho bol ten guláš? No vieš, by on zdrhol. On zdrhol, volali sme tedy policajtov a kým policajti prišli, tak jeleň zdrhol. Takže, ale riadny jeleň, to nie, že jeleň, to bol jelenisko, dá sa povedať. Jeleni sú veľké. Takže to je taký ten nepríjemnejší zážitok. Rozumiem, takže vy už máte zážitky, že niekedy vás opustilo auto, niekedy sa niekto pridal za jazdy do auta. A viem, že máte zážitky, že niekedy ste niekoho aj zabili. No, to sme šli na nejakú súťaž. Tuším, Dulov, Mikušovce. A niečo sme tak strašne riešili v aute, už neviem, proste neviem čo, ale už teda šoferujem, neviem, či ja som šoferovala, či kto. A šoferujem, už ideme, už to rozbiehame, Moškovci, že počúvajte, ale my sme zamkli díky, naše košikárky, Moškovci, naspäť díky, ahoj, že sme sa nezamkli. Sme všetky, máme všetko na rade, jasné, veď my nemáme Viki. Vieš, to najpodstatnejšie, dá sa povedať, čo ide do vody, tak vlastne nemáme, tak my sa pre Viki vracali, no. A druhá zastávka, to sme tedy išli do Dulova, tuším, sme stali v Púchove na stanici, čakali sme Zuzku, našu prúdárku, cestovala z Bratislavy. No a my máme
my nechodíme s kuželami na súťaž, ale máme takú hlavu. Keď sa kaderničky učia, tak my máme hlavu, volá sa Helena, Helga, hoci ako nám príde. No a keď sme čakali puchovať, tak sme ju položili na auto a sme sa rozprávali. Tedy ešte Janko, keď bol aj veliteľ, bol s nami. No a Zuzka vystúpila z vlaku a my sme zabudli, že nejaká hlava je na aute, vie sa vítať so Zuzkou, tedy ešte babi dostali nové prudnice, takže sme sa tešili všetci z toho. No a my sme sadli do auta a odišli sme. A potom počuli taký buchot, taký, nie úplný, ale trošku. Že ty kokos, to čo spalo? My sme hlavu zabudli na aute, to bolo tiež zase také, takže sme sa vracali naspäť na stanicu do Puchova, zobrali hlavu, ešte sme zase do Dulova, takže no... Tam s prúdnicami vyšiel aj najrýchlejší prúd, čiže to bolo taká skúška prúdnic, ktorá dá sa povedať, dopadla aj na výbornú. Takže to bolo celé také výlety. My sme si povedali, my nechodíme na súťaži, my chodíme na výlety. Poďme si to užiť, poďme si nazbierať nejaké nové zážitky, s kamarátmi sa stretneš. Nech máš o čom rozprávať. Ja sú noví chlapi, tak tých starých zamkneme. Necháme v šaštíne. Zážitkov je veľa, no. Dobre, ako trénujete? No. Lebo súťažíte veľa, máte aj nejakú štatistiku tých súťaží, že koľko toho precestujete a tak? Za tento rok ti nepoviem, ešte sme nerobili niečo za minulý rok. Máte ešte týždeň. Ešte týždeň, no. To ešte máme aj nádobý rok čas, neboj sa. Ale minulý rok to bolo vyše 2500 kilometrov dokopy. Ak nie viac, klamala by som ti nejaké presné čísla. A čo sa týka súťaží a umiestnení, tak ono to je, že raz si hore, raz si dole. Raz si niečo donesieš, raz nedonesieš, ale vždy si donesieš proste nejaké zážitky. Stretnúť nových ľudí. Rozumiem, že k tým štatistikám možno taká dobrá správa je, že náš portál sa zasa bude rozhýbavať a ten vám už bude štatistiky robiť sám. To vás teším, no o robotu menej, ďakujem. Dobre, takže poďme na tie tréningy možno. No, trénovania. To je u nás taká ťažká téma, lebo vieme, že by sme mali trénovať, že nám to pomôže, ale kedysi sme chodievali, ešte kým sme neboli rozležené po celej republike, tak sme chodili do telocvične. Bolo to, chvíľu sme boli aj na školskej v Tepliciach a potom sme boli na pedagogickej. Tam sme chodili viacky. V zimnom období, no. Potom nám to padlo, potom sme boli pár razy vo Funkčnese, to bolo v Martine taká pohybovňa. Tam sme boli asi. A to je zimná príprava, To je zimná. No, ale teraz ideme zatiaľ všetko na takej tej individuálnej báze. Lebo bez šance niekde sa stretnúť a naše tréningy, ak máme 2 tréningy za celú sezónu, tak je veľa. Bo my sa nemôžeme. Je to ťažké vlastne, preto sme išli tú dennú v rámci THL-ky, že aspoň niečo. Jasno. Takže máte teraz individuálku, každý individuálne netrénuje. Nie, práve že nie, lebo babi sa venujú rôznym koničkom. Napríklad jedna je tanečnica, druhá hokejistka. Môžeme to ukázať na tej fotke. Jedna je tanečnica. Takže jedna je tanečnica, teda počkajte, tu sú asi 2. Takže jedna je tanečnica, potom ďalšia je hokejistka, potom ďalšia sa venuje pole danceu, to je také celkom dobré. A 4. robí poriadok v nemocnici. Naša myška, miluje ťa. Áno, to je naša myška. No a každá niečo, a pomedzi toho teda nejaká posilka. Takže každý rôzne, ale fakt z kluby časovo je to nereálne, dá sa povedať. Rozumiem. Vždy niekto chýba. Pri pohľade na vašu sezónu 2023 sa poďme porozprávať o asi vašom najväčšom úspechu historickom, a to je rok 2021 majsterky Slovenskej republiky DPO alebo DHZ. Ale v požiarnom útoku. V požiarnom útoku, ale to je kráľovská disciplína na Slovensku, treba to tak zdôrazniť. Takže poďme zaspomínať na rok 2021, je tu k tomu pamätná fotografia. To bolo celkom podľa mňa pekné, lebo v podstate vyhrali sme okresné kolo, kde sme postupili na krajské kolo, robilo sa v tom roku v Háji, čo je vlastne u nás okres. A odtiaľ sa nám podarilo nejakým zázrakom, lebo my vieme behať útoky. Ale štafety, no to teda nevieme behať. Tak. Aj keď to trénujeme, trošku. Keď treba. Ale tam sme to nejakým zázrakom tú štafetu tak nejako vydreli pred tými babami z Koštian, že sme postupili na majstrovstvá. No a na majstrovstvá sa teda konali v Galante
A my sme predtým boli aj trénovať na útvare v Martine, ktorí nám to teda povolili, za čo sme veľmi radi. No. Tak a tam sme trénovali teda aj útoky na 10-litrové terče. No a tam keby nás vidíte, ako to vyzeralo. Bola to pre nás novinka. Ja som na to nikdy v živote nebehala, že ani ako strojník, ani s plynom ako narábať, ale podarilo sa. Ale ako celé, aj ten útok, to nebolo len ako o odade, že je s plynom, ale to my sme tam trénovali tak, ako keby sme nikdy v živote predtým nebehali ten útok. Tak ak dáme nejaký čas 30, tak bude výborné. No a išli sme tam teda na prvom útoku, že no tak poďme, uvidíme, čo to bude. A tam sme dali čas 24 a nejaké 56. A s tým, že mi ešte mašinu vyplo, hej, čiže ja úplnom strese, že čo mám všetko robiť. Som zapla mašinu, pozerám a tak dám plný, hej, že buď alebo buď babi nedobehnú. A taká naša hranica, že joj, fakt pod 30, keď dáme ten majstrovstvá, že my budeme rať. My sa nevenujeme takto na 10-litrové terče a keď tam svietilo tých 24, tak to si nevedel, či máš plakať alebo skákať od radosti. To bolo, že niečo krásne, dá sa povedať. No len potom prišli štafety. Potom prišli štafety a babi zo Spiskového štvrtku, keď vyrazili, tak si sa nestihol otočiť a už boli v cieli. To akože bola fakt krásna štafeta, to sa nemôžeš porovnávať s takými, keď babi sa tomu venujú zdatné atleticky, čiže to bolo krásne niečo. Nehovorím, že nemali sme sklonené hlavy, tie pocity boli kadejaké, ale už potom, keď sme sa tak zobrali v celkom hodnotení, sme sa umiestnili tuším na 5. mieste. Ale keď si to tak zoberie, že vyhrať kráľovskú disciplínu a mať z toho nejaký titul, tak bolo to krásne. Ako keď odbehlo posledné družstvo už útok, ja som sa tam rozplakala, akože to bolo fakt, že krásne niečo. A síce keď ja som nebola na štafete, bola som ako taká morálna a psychická podpora pre babi, tak ja viem, že som im povedala, že babi, nevadí, stáva sa, ale ich to mrzelo. Mňa by to mrzelo takisto, keby s nimi bežím, hej, že by si to zobral inak, ale konec koncov sme to zobrali zase za pekný zážitok, ale hlavne úžasnú skúsenosť, keďže sa tomuto nevenujeme, takže na Galantu spomíname radi. Mňa zaujalo, ako pekne si rozprávala o tom veľký úspech, veľký zážitok, ale takýchto zážitkov je veľa, že tie pocity v tom cieli boli ešte také veľké, že poďme vrknúť do tých ostatných súťaží, kde ste to zažili. Tak kde sme to zažili, bola za mňa ešte určite Rudinka, lebo tam sa stalo asi nemožné a za tie časy, čo ja behám s babami od 2014. Keď padla prvá 17, wow, to bolo v Byčici 2017, sme zase plakali, radovali sa. Potom prišlo obdobie, kedy sa to zlomilo, to proste samé enko, nedarilo sa, prišlo aj takéto obdobie. Ale minulý rok v Rudinke to celé buchlo a proste podarilo sa nám dať našu prvú 16, dá sa povedať. Už keď si teraz na to spomínam, tak zase sa mi chce revať a keď si pustím video, tak sa ti chce zase úplne revať. Lebo toto sú presne tie momenty, že je vidno, že dá sa posunúť aj ďalej, že neostávaš na nejakej iba tej istej hranici. Čiže toto bol zase pre mňa jeden z tých momentov, že ťa to aj nakoplo. Ale tak nemôžeš čakať, že teraz každú súťaž budeš dávať nejaké 16, ale tie pocity a tie emócie, čo sa tam všetko dialo, to bolo akože niečo nádherné, to tiež pre nás znamená veľa. Dobre, a my už sme avizovali, že teda prišlo veľa aj otázok od našich fanúšikov, alebo skôr lepšie povedané od vašich fanúšikov. A je tu taká jedna základná, že aké sú vaše plány na ďalšiu sezónu. Takže sezóna 2024, to je ozaj už pred dverami. Naše plány? No momentálne sú to také, že uvidíme, čo bude cez zimu a na jar sa asi budeme rozprávať, čo ďalej. Že ešte asi skoro o tom hovoriť. No. Ešte je to zatiaľ vo hviezdách, to tak rozumiem. Nazvime. No ale vy máte veľmi blízko k NHL-ke, takže minimálne NHL-ka bude. Keď bude NHL-ka, keď bude kolo. Aj keby bolo len jedno kolo, tak bude práve u vás. Začiatok aj finále. Môžeme zrobiť dvojkolo. Turci sa to tak zvykne. Ale tabule už musíme dať od času. Áno, väčšie. Ako často ste trénovali, aby ste sa dostali na takúto úroveň, ako ste teraz? To sú asi tie tréningy, čo sme spomínali, že veľa sme ich teda nemali. Že skôr sme to poňali na niektorých takýchto neligových súťaží alebo denných súťažiach.
Ale podľa mňa veľmi robí aj to, že ten kolektív sa nemení. Tým, že roky sa nabalujú, skúsenosti a to nabehanie sa. No a človek sa tak nabeha a už sa tak nejako aj psychicky, fyzicky nastaví, tak už to potom tak samé ide. Potom jej samo príde nejaká tá 16 Pekne. Čo vás fascinuje na hasičskom športe? Výlety. Tak my to bereme ako výlety, jasne, niekto to bere moc vážne s tým, že ide na súťaž, ale my to bereme tak, poďme si odbehnúť, poďme na súťaž, poďme zažiť niečo nové, vidíš nejaké iné družstva, keď ideme niekde do iných kútov. Takže to bereme tak z každého rožku trošku. Čo považujú dievčatá z Blažoviec za svoj najväčší úspech a ako sa vyrovnávajú s neúspechmi? Tak najväčší úspech bude asi tá Galanta. A potom teda tá nejaká tá 16. A s neúspechom, to je jedno, to je ako aj so životom. Rastie hore, rastie dole. Ale myslím si, že veľmi robí ten kolektív, na ktorý zase nadväzujem. A u nás sa nemôže stať také niečo, že dobre, ideme niekde na súťaž a proste, no tak niečo sa stane, niekto niečo pokazí. Tak vidíme, že toho človeka samého to akože naozaj želie, tak nebudeme do neho ešte húčať, že prečo, ale necháme sa to teda nejako tak plynúť, povieme si, OK, ideme znova, ďalšia súťaž, ďalšia možnosť, napravíme to. Čiže si to nevykrikujeme a ty si to pokazil, toto u nás vôbec nehrozí. Dobre. Teraz tu je otázka od účastníkov prvého dielu podcastu. Či príjmete pozvanie na punč do Popradu? Keď spravia súťaž, veľmi radi. Ja som myslel vianočný punč. Ja viem však, ale však súťaž spravili už. Môžu od vianočného kapra. Jasné. Aké sú vaše najväčšie rivalky z NHL-ky a z THL-ky? O NHL-ke sme trošku porozprávali. V NHL-ke sme to nebrali ako rivalitu. Fakt, či dievčatá z Hliníka, z Kolárovic boli ochotné pomôcť. Asi ani nebola situácia, keď nám nepovedali nie. Že tam to nejako... Sú to len tabulkové rivalky. Tak to je zase niečo iné, ale takto, že niečo si... Ja som to tak nikdy nebrala, nemala som ten pocit, že sme nejaké rivalky. Vedeli sme si pomôcť, vždy boli ochotné. Ako jasne, my sa pozrieme na nich, lebo vieme, že tie baby vedia behať. Ale nie je to také, že teraz idem vybrať, že nech sa niečo pokazí. Tak je to o tom, že niekomu sadne a nech dá pekný útok. Akože keď dá niekto lepší, tak je lepší ten deň. Nám koľko razy sadne, nesadne a... Každopádne i tie vaše rivalky si tu raz posadíme. Máme s týmto podcastom isté plány, takže lebo vidím, že to je dosť možné, to prišlo aj z tej strany táto otázka. A otázka ešte na tú THL-ku. Lebo tam sme nemenovali nejak týmy, keď ste skončili tretí, kto bol pred vami? Dievčatá z Kocúrian vyhrali a druhé boli Turčenské Teplice. Ale my sme to zhodnotili, že my cez deň behať nevieme. Fakt, akože my to cez deň nevieme, bolo fakt, že viacej pokazených útokov ako čistých, že my sme, teda ja som aspoň za seba rada, že sme aspoň tretie v tej THL-ke, ale nebrali sme to nejako, neviem to ani nazvať, proste tá NHL-ka bola pre nás tá priorita. Že my sme THL-ku brali tak tréningovo, dá sa povedať, a ako to dopadne. Či vyhráme, či budeme posledné. Že tú THL-ku sme ani nebrali, že ty si rival alebo niečo. Pekne. To bola taká milá pozvánka, lebo ďalší diel po vás príde akurát Ivanka z Kocúrian. Už im hrajeme. takže sme sa prehúpli do ďalšieho dielu. Ale ešte ja by som sa celkom rád vrátil k vašej súťaži. Bo vaša súťaž je súťaž... Blažovce sú dedina, koľko má obyvateľov Blažovce? No, čo mám informáciu, tak okolo 160. 160, ja som vždy hovoril, že tam je 50 domov. Hej. Domov môže byť. Je tam 50 domov, 160 obyvateľov. Ešte pre mňa taká kuriózna vec, že starosta nie je na hlavnú pracovnú činnosť, že to je vlastne externista. I napriek tomu tam robíte veľkú súťaž a je to teda zásluha nielen vás, zrejme aj z obce vám pomáhajú, ako vedia, ale pomáhajú vám aj rôzni partneri, sponzori. Ja osobne mám zážitok, že keď sme spolu začínali spolupracovať, tak ste nemali žiadneho sponzora v tom čase. Hej. A ja už ako nejaké skúsenosti z NHL-ky, nejakých sponzorov sme tam mali, tak vravím, tak poďme, ideme do Martina hľadať sponzorov. Sme behli a preto to aj chcem povedať, lebo to je taký prvý významnejší partner a ostal s vami až dodnes. A je to firma Seco, ktorá tam predáva automobily.
tam sme vošli ako dvaja cudzí ľudia, dali sme si zavolať majiteľa, posadili sme sa pred neho a on sa pýtal, že čo chcete. A oni, že no my chceme, aby ste boli partnerom tejto milej dedinky a aby ste podporovali ich súťaž. No, že ako si to, pamätáš si ty na to? Pamätám. No skús ty ešte niečo povedať. Lebo on sa tak pýtal, že čo by ste od nás ako očakávali. My máme v iných regiónoch podobné spolupráce, vždy privezú auta, niečo zasponzorujú a teda dodnes Škodovka aj vyzdobuje tú súťaž a myslím, že tam vznikol zaujímavý vzťah a skús o tom prosím aj porozprávať. No ono to pôvodne teda, boli sme áno spolu tam, boli sme ešte teda s pánom Kulúcom mladším, teraz už tam teda niekto iný, jeho pán Kulúc starší. No a z začiatku teda bolo také, že len teda to vystavovanie aut, nejaká taká teda tá finančná čiastka. No a potom, keď sme v podstate išli do online sveta, cez hasičský šport, tak som komunikovala teda, že ideme online, že to teda nebude len o tých ľuďoch, čo sú tam, ale že ideme vonku. Tak oni teda nám ponúkli možnosť, že dobre, tak podporíme to v podstate formou agentúry. Takže Bratislavská agentúra príde ku nám, vlastne natiahnu všetky bannery, všetko, čo si v podstate povieme, všetko, čo je. Vlastne oni si to všetko zastrešia, čiže vyberú a zbalia. No, takže podľa mňa, a vyzerá to o dosť podstatne krajšie, vyzerá to tak inak. On to oživí celkovo tú tráť, súťaž a hlavne v noci. Keď a už vás vidno aj z cesty pod. No ale ty tam stále nevieš trafiť. Lebo chodím ešte za Bielehodné. No. No a v podstate s nami ostali až doteraz. Ja som to aj preto vyťahol, lebo som chcel motivovať aj ostatné týmy, že sa oplatí hľadať partnerov a možno teraz by som vám rád aj vytvoril priestor na to poďakovať vašim partnerom. Alebo komu chcete, vždy vytvárame taký priestor na ďakovačku, takže komu chcú Blažovce poďakovať? No určite chcú Blažovce poďakovať všetkým dievkám, ktoré nám kedykoľvek pomohli, lebo vieme, že bolo toho veľmi veľa. A keby máme venovať, sedíme tu do zajtra minimálne. Chceme poďakovať určite všetkým vodičom, ktorí s nami išli na súťaž akúkoľvek. Keď ich nebolo málo. A hlavne určite členom. Všetkým členom, ktorí si, keď máme súťaž, zoberú dovolenku na to, aby vôbec mohli s nami pripravovať súťaž. A tešia sa na to a v podstate oni vedia, čo majú robiť a proste všetko ide automaticky samé. Takže je to fakt naozaj kus krásnej práce, ktorú môžete vidieť, keď prídete ku nám na súťaž. No a v neposlednom rade každého, kto nás podporuje akokoľvek. Či už je to obec Blažovce, samozrejme obec, alebo teda Seko Autotrans vo forme teda tú, ktorú sme spomínali. Potom je tam ďalej Martiko a v neposlednom rade teda spoločnosť Tadetrans, alebo ešte Seba Group. No a keďže bolo spomenuté, že ja do Blažovec chodím pravidelne moderovať, tak budem určite ďakovať aj ja, lebo vy sa tam u mňa vždy špičkovo postaráte, ale v prvom rade obrovské ďakujem pre Alenku a pre Tibora, lebo každoročne, a ja neviem, či to môžem vôbec na kameru povedať, lebo je to tajná záležitosť, každoročne mám pripravený špeciálny držkový guláš alebo držkovú polievku, ktorá, teda musím povedať, že už sme to vraveli, že je vyhajpovaný termín letný a veľmi vhod to padne, keď mám aj 2-3 súťaže, u vás celý maratón a je tam podpultovo pripravené špeciálne jedlo. Takže ja vás pozdravujem a ďakujem obidvom. No a keď ďakujete partnerom vy, tak musím poďakovať partnerom aj ja. A partnerom nášho podcastu je Sophistic Profinance, zapožičali nám celú techniku. Potom Fire System Korňa, ktorí nás pravidelne a dlhodobo podporujú ako hasičí tok. No a dnes veľké poďakovanie, lebo vysielame z nových priestorov, takže ďakujeme aj Classic Barbershopu. Možno sa to nezdá, ale my vysielame z Barbershopu dnes a teda je to Classic Barbershop Čaca a ja sľubujem, že sa tam najbližšie objednám. Ďakujem. Ďakujem.